Zdravím priatelia. Dnes máme 17. novembra, oslavujeme tzv. Revolúciu, zamotovú revolúciu z roku 89. Túto správu vám posielam mimochodom pre tých, ktorí netušia, z väzenia, kde ma držia za názor už 2 roky, len pre tých, ktorí stále nechápu, aká revolúcia to bola. Skrátka, kečup, ktorý sa balil do červenej fľaše, sa teraz balí do modrej, inak sa vôbec nič nezmenilo. A dnes som to ja a na budúce to môžete byť vy. Nie za nejaký extrémizmus, čo je iba eufemizmus pre paragrafy, s ktorými upozorňujete, ktoré vám zabráňujú upozorňovať na historické a politické nezrovnalosti. Môžete to vy, keď budete kritizovať vojnu, keď budete kritizovať Izrael, že bombarduje deti v pásme Gazy a tak ďalej. Takže nič sa nezmenilo. Pre tých šialencov a bláznov, ktorí si myslia, že to máme slobody, príde sa pozrieť na Chorvátsku 5 do Bratislavy alebo na hlbokú cestu do Žiliny, kde mám moje letné sídlo momentálne. Alebo sa prídete pozrieť na moje súdne procesy, kde znalec otvorene v svojich posudkoch hovorí, že pravdu nehľadá. Čo mu podporodí súdca, keď povedal, že pán obžalovaný, nezistíme, či máte pravdu, alebo nie. Tak len toľko k tomu 17. novembru, ktoré tí šialenci to oslavujú ako sviatok, aby ste vedeli. Majte sa.